Tam ten sáčok, v ktorom sú len 2 croissanty, 3,60 €. Prosím pekne, 3,60 €. Ja si pamätám, že 5 alebo 6 rokov dozadu toľko stál obed. Prosím pekne. A teraz 2 croissanty v Lidli 80 gramové? Ty kokos. To čo je? To je riadny skam. To nie je drahé, ty si chudobný. Prepáč, Roman. Ináč ako popravde, na pohľad, nevyzerá nejako úžasne. Môj prvý a posledný croissant pistáciový. Pre záznam, nikdy v živote by som z vlastnej vôle za to nedal 1,80 €. To je nekresťanská suma. To by normálne malo byť nelegálne, aby niekto pýtal 1,80 € za croissant. 80 gramový. Aj keby tam bolo čisté zlato na ňom, ty kokos. 1,80 €. Vypravený a nie. To nemá nič vo vnútri. Ježe to bude mať niečo vo vnútri, že to nebude len tá poleva. No tak to je riadny skam. Ako není to zlé, ale ja ti hovorím, že my sme mali za starých časov takýto croissant v jednej pekárni, čo tu moja lokálna bola, čo bol celý ponorený v čokoláde. Normálne si mal 0,5 cm vrstvu čokolády na ňom, stuhnutú a ten chutil ďaleko lepšie a stál nejakých 30 centov. Ok, bolo to za roku pána, ale tým môj dôchod sa s tým nedá ani porovnávať. To bolo o mnoho lepšie. Mal to aj plnku, ale máličko. Normálne z celého croissantu, ktorý má dajme tomu 15 cm, tak tá plnka je tak na 3. Not bad. Some pretty good stuff you've got there. Nič moc to vyzerá. Strašne to sladké. Extrémne to presladené. Ako človek, čo nie je skoro žiadne sladké, tak je to riadne presladené. Extrémne. Ináč na vrchu to má ešte také tie kúsočky pistácií. Tie vôbec nie je cítiť. Ja neviem, že to tam je. Vôbec to nie je cítiť. Absolútne. Ty môj blázen. 1,80 €. Ono, nehovorím, že to je zlé, ale ja ti hovorím, že ja ako človek, čo nie je žiadne sladké, tak to je extrémne presladené, ale že extrémne. Fakt je to také, že až moc. Až moc. Fakt je to až také hnusne sladké.